Podnikanie na internete by sme v dnešnej dobe mohli prirovnať aj k zlatej horúčke. Zlatá horúčka to je obdobie, kedy ľudia prichádzajú na neprebádané územie, kolikujú sa nové parcely a každý z týchto ľudí dúfa, že skôr alebo neskôr zbohatne. Samozrejme, pri tom podnikaní na internete by sme sa mohli sporiť o to, či tá horúčka už bola, práve ju zažívame alebo ešte len bude. V každom prípade ale platí a musíme povedať, že podnikanie napríklad s e-shopmi alebo ten svet e-commerce predaja na internete zažíva tú svoju zlatú horúčku. Našťastie nie všetky parcely sú ešte vykolikované. Áno, niektoré si uchytil Amazon, niektoré si uchytil AliExpress a ďalšie portály aj na našom území, ale stále tu zostáva priestor pre malých hráčov a veľmi špecifické segmenty, ktoré môžu byť pokryté práve tými novými nálezami, práve tými prospektormi, ktorí prichádzajú na to neprebádané územie. No a v tomto dnešnom videu by som sa chcel zamyslieť nad takými 4 dôvodmi, prečo by ste mali začať podnikať s e-shopom. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na videokanáli, ktorý je venovaný profesnému a osobnému rastu. Vitajte na mieste, o ktorom, a to pevne verím, vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Tak ako som avizoval na začiatku tohto videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať alebo pozdieľať s vami niekoľko dôvodov, prečo je možno vhodné alebo nie úplne od veci začať uvažovať o podnikaní s e-shopom. Jeden z prvých dôvodov, ktoré by som zmienil, je, že začať podnikať s e-shopom je skutočne otázka jednoduchého rozhodnutia. No, to úplne nie je celkom pravda. To rozhodnutie samozrejme môže byť jednoduché, ale musí mu prechádzať nejaká podrobná analýza a tak ďalej, plánovanie. Tomu sa ale dneska nebudem venovať. Čo ale platí je, že keby ste porovnali možnosť začatia podnikania s e-shopom s možnosťou otvoriť si napríklad len stánok s hotdogmi niekde na námestí alebo nebodaj založiť si nejakú kaviarňu alebo reštauráciu, tak jednoznačne z hľadiska nákladov, investovaného času, investovaných poznatkov, ten začiatok podnikania s e-shopom je veľmi jednoduchý. Keby som to prehnal a trošku zdramatizoval, tak keď sa ráno rozhodnete, že chcete napríklad začať predávať potreby pre psov, tak dopoludnia si vytvoríte svoj prvý e-shop, popoludní spustíte prvú marketingovú kampaň a večer už vám môže cinknúť prvá objednávka. Samozrejme, berte ma s rezervou, veľmi, veľmi zjednodušujem, ale sú maníci, ktorí to v tom e-commerceovom svete naozaj dokážu a vedia a takéto nejaké čudo, takýto zázrak by sa im v pohode podaril ľavou zadnou. Čiže ten prvý dôvod, prečo vlastne uvažovať nad začiatím podnikania, možno ste uvažovali niekedy nad tým, že by ste chceli mať vlastné podnikanie. A ono to naozaj je super, mať niečo vlastné. Ale do čoho sa vlastne pustiť? A ja si myslím, že jedno z tých modelov podnikania, ktoré kladie tú latku vstupu proklate nízko, to je samozrejme výhoda aj nevýhoda, je práve podnikanie s e-shopmi. Alebo s e-shopom, môžete ich mať niekoľko. Ďalším dôvodom je, že vy vlastne môžete začať v malom. Vy nemusíte byť hneď obrovský e-shop. Vy môžete byť dokonca len jednoproduktový e-shop. Povedzme, že naozaj zostaneme pri tej metafore, pri tej analogii s tým psom. Máte psíka, ste psíčkár, zaujímate sa o všetko okolo toho a uvažujete nad tým, že by ste si z tohto svojho hobby, sledujete psíčkarské magazíny, facebookové stránky, stretávate sa s ľuďmi, ktorí majú podobné záujmy ako vy, že by ste z tohto hobby možno aj vedeli vydolovať nejakú tú korunku navyše. Inak toto je veľmi dobrý prístup, ktorý vám pomôže v zodpovedaní si tej otázky, že s čím vlastne začať, keď už do toho e-shopu pôjdem, s čím tam vlastne začať podnikať, čo začať predávať. A úplne najlepšie, alebo najlepšie vhodné, možno na začiatok, je, keď začnete pracovať s niečím, čomu rozumiete. Jednak má to niekoľko výhod. Jednak rozumiete segmentu, rozumiete tovaru, ktorý pravdepodobne budete ponúkať a napríklad viete vybrať, viete rozlíšiť kvalitný tovar od nekvalitného, ale napríklad aj v rámci poskytovania nejakej zákazníckej starostlivosti viete poskytnúť relevantnú a fundovanú odpoveď. Čiže
Ale späť k tomu druhému dôvodu, že nemusíte začínať s veľkým e-shopom. To naozaj môže byť skutočne jednoduchá predajná stránka, tzv. Jednoproduktový e-shop, kde predávate nejakú vec, o ktorej viete, že je napríklad v tej komunite psíčkarskej po nej dopyt. A zase, nie je to len o tom, že tam nahodíte ten produkt, to je takéto pozlátko, ale keby sme chceli ísť viacej do hĺbky, tak vám poviem, že musíte kontaktovať dodávateľov, musíte zjednávať ceny, musíte sa obzerať po trhu európskom, americkom, globálnom, celosvetovom, aby ste naozaj našli pre tých svojich zákazníkov ten produkt v najvyššej kvalite a za najlepšiu možnú cenu. Takže prvý dôvod je jednoduchosť. Druhý dôvod je, že môžete začínať v malom a to je veľmi dôležité. Prečo v malom? Pretože to potom nekladie nejaké veľké nároky na vaše finančné zaťaženie. A to je ten tretí dôvod. Nízke vstupné náklady. Skutočne, keď sa na to pozriete veľmi pragmaticky a skutočne naozaj cez takú minimalistickú optiku, tak máte doménu, máte hosting, máte nejaký systém na spracovanie objednávok, ktorý môže byť úplne simplistický, povedzme cez Google Form, alebo môže byť trošku sofistikovanejší, pokiaľ pracujete s WordPress platformou, tak využívate WooCommerce plugin. Máte tri veci, tri prvky, ktoré potrebujete na to, aby ste vlastne ten e-shop spustili. A šikovný e-shopár, alebo šikovný programátor, alebo šikovný chalanisko, ktorý to vie s WordPressom, tak vám ten e-shop vie vyskladať naozaj za pár dní. Takže jednoduchosť, naozaj jednoduchosť na ten začiatok, nízke vstupné náklady, začínate v malom, môžete začať s jedným produktom, vidíte, že sa to predáva, pridáte ďalší, ktorý napríklad by sa hodil do toho produktu, rozšírite to o jednu kategóriu, dve, tri a postupne môžete rásť ďalej primeraným tempom, primeraným vašim potrebám, vašim požiadavkám, vašej finančnej situácii a tak ďalej. Ďalší dôvod, ktorý určite stojí za zmienku pre mnohých z nás je, že taký ten menší e-shop, ktorý sprocesuje jednu, možno dve objednávky až tri objednávky denne alebo týždenne, sa dá relatívne ľahko obsluhovať aj popri vašej práci. Ak máte nejakú prácu, to môže byť brigáda, ale prirodzene môže to byť aj nejaký full-time job, tak uvažujete nad tým, že kedy by ste to tak asi robili, cez víkendy, po večeroch a tak ďalej. Áno, aj to je možné, ale keby to mal byť skutočne celý jeden deň alebo 4-5 hodín denne, tak by ste asi začali uvažovať nad tým, či má význam, či má zmysel do toho ísť. Ale pokiaľ začínate s nejakým jednoduchým, jednoproduktovým e-shopom na free platforme, ktorú si vyklikáte, vy postavíte vy, alebo vám to postaví nejaký známy, tak sa to naozaj dá obsluhovať aj popri zamestnaní. No a v neposlednom rade takým tým veľmi dôležitým dôvodom, prečo začať nielen s e-shopom, ale vo všeobecnosti s akýmkoľvek vlastným podnikaním, s vlastným biznisom, a to naozaj nájdete opakovane v mojich videách, ja neustále o tom hovorím, neustále k tomu vyzývam, aby ste si budovali niečo vlastné, niečo, čo vám dá nejakú zálohu, či už takú tú odbornú, kde sa môžete realizovať s vecami, ktoré napríklad v práci nemôžete robiť, ale hlavne v dnešnej dobe je to veľmi, veľmi dôležité. Ja teda rozmýšľam, kedy bude tá doba, kedy to nebude dôležité, ale v dnešnej dobe to je dôležité a to sú financie. Pokiaľ máte vlastný biznis a to je jedno, či to je nejaká kamenná prevádzka, reštaurácia alebo je to niečo virtuálne, elektronické, napríklad ten e-shop vám dáva, možno na začiatku úplne nie, taký ten pocit finančnej istoty. Možno na začiatku to nebude úplne istota, pretože z toho e-shopu naozaj vám môže kvapnúť možno pár desiatok eur za mesiac. Ale je to len začiatok. Ja s obľubou hovorím, a nemám to z vlastnej hlavy, povedal to jeden z tých internetových marketingových guru, ktorých sledujem, už neviem, ktorý to je, lebo ich veľmi veľa, hovorí, že ako náhle sa vám na internete podarí zarobiť prvý dolár alebo prvé euro, tak viete, že to je možné, a od toho okamžiku potrebujete len škálovať.
zvýšiť napríklad trafik na vašej stránke, zlepšiť marketing a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ten posledný dôvod, ktorým ukončím toto video, je, že budovanie e-shopu vám môže, a teraz pozor, to hovorím z dlhodobého hľadiska, vám môže pomôcť vytvoriť ďalší zdroj príjmov, ktorý sa skôr alebo neskôr môže stať takým základom vašej finančnej stability, kedy nebudete odkázaní na finančné zdroje niekoho iného, ale budete mať niečo svoje vlastné, niečo, čo ste si sami budovali a čo prirodzene napríklad sa stane aktívom, ktoré môžete predať. Je to, ako by ste na začiatku do zeme zasadili semienko jablone, staráte sa o to, predávate tie jablká, ale po nejakej dobe sa rozhodnete, že predáte celú jabloň. A tá suma za ten predaj môže byť mnoho násobne vyššia ako tie finančné náklady, ktoré ste investovali vtedy, keď ste tú jabloň ošetrovali, chránili, postrekovali a tak ďalej. Takže ja verím, že tieto dôvody, koľko som ich povedal, 4 alebo 5, sú takým dostatočným dôvodom na to, aby ste sa zamysleli nad tým, či naozaj ten e-shop je pre vás tým pravým riešením. Pokiaľ vás k tomu zaujímajú nejaké ďalšie zdroje, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete prémiový produkt, ako začať podnikať s e-shopom. No a na záver nášho videa obligátna otázka, na ktorú môžete odpovedať jednak dole do komentárov, ale aj hore na karte prieskumov. Uvažujete nad tým, že si založíte e-shop, alebo skôr nad tým neuvažujete, považujete to za komplikované, náročné, neplatí sa vám to robiť a tak ďalej. Môžete zahlasovať hore, ale takisto sa môžete podeliť o svoje názory aj v komentároch pod týmto videom. Možno sa tam nájdú zaujímaví ľudia medzi vami, ktorí už podnikajú s e-shopmi. Môžete povedať, je to ľahké, ťažké, ako ste začínali, kam ste sa dostali, ako vám to teraz šlapé, potíte krv pri tom, alebo si to užívate a tak ďalej. Určite si to prečítajú potom aj ostatní veľmi radi. Tak čo, páčilo sa vám toto video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ je to tak, nezabudnite sa prihlásiť ke odberu ďalších videí. Pokiaľ vás zaujímajú veci zadarmo, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde v sekcii zadarmo nájdete široké spektrum e-bookov, checklistov a videokurzov. Zatiaľ je to všetko, majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu.